ten hlavný motív, prečo si myslím, že by sme mali dokončiť zimný štadión a bez ohľadu na to, kto spôsobil to, čo sa stalo, je ten, že bolo preinvestovaných 1 000 000 eur. A cítim aj morálnu povinnosť ako štatutárny zástupca, aby ten 1 000 000 eur bol použitý na danú vec. S týmito slovami predstúpil minulý štvrtok pred poslancov primátor Ľuboš Tomko. Ten pripomenul, že hoci je kauza už na súde a obvineniu čelia 4 konatelia firiem zodpovední za stavbu, výsledok a hlavne náhrady škody sú neisté. Prednosť chce dať dohode, čo je pozitívne komunikácii naklonený aj samotný dodávateľ montovanej haly Hupro, na ktorého sa znieslo najviac kritiky. Ešte v marci 2013 totiž deklaroval, že postaví novú strechu. Potom sa odmlčal. Hlavným cieľom mesta je dohodnúť sa, lebo nie sme veľmi optimistickí, čo sa týka súdov, ale vidíme veľkú perspektívu v dohode. Každopádne ja pozitívne vnímam to, že sa cez právnych zástupcov podarilo dohodnúť stretnutie, ktoré sa uskutoční 5. 13. a sám som zvedavý, ako to stretnutie dopadne. V hre sú totiž nemalé peniaze. Škody po páde strechy boli vyčíslené na 235 000 eur, no do stavby mesto zainvestovalo vďaka vládnej dotácii vyše 1 000 000 eur. Takmer polovicu zhltla technológia, ktorá žila dom už 5. rok uskladnená v areáli spoločnosti EKOS. Na jej skutočný stav boli preto zvedaví aj poslanci. Tú technológiu sme si pozerali kvôli tomu, bol aj dodávateľ chladiacej technológie, pozrieť sa na technický stav, pretože boli rôzne reči, že táto technológia pre podmienky starej ľubovne nepoužiteľná, že už je nefunkčná, takže zaujímalo ma pohľad teda odborníka a pohľad odborníka znel taký, že technológia je dobre uskladnená, že je použiteľná, dokonca aj záujem o odkúpenie. Takže naozaj je to, by som povedal, určitý kapitál, s ktorým vieme potom do budúcnosti nejak naložiť. Hlasy mestských zastupiteľov sú momentálne naklonené rokovaniam so subdodávateľmi. Chcú veriť, že to bude impuls pre ďalšie rozhodnutia. V každom prípade zachovajme chladnú hlavu, nepovedzme nie. A zase neskážme do výšok teraz. Myslím, že spokojnou hlavou a s kľudom, že sa to bude dať riešiť. Budem veľmi rád, keď sme dostali, už keď nie finančnú nejakú odplatu, ale keby tá firma bola ochotná niečo riešiť. Určite som za to, aby sme teda pokračovali a pokúsili sa o to do tretice všetko dobre. Po tých rokovaniach, ktoré budú, aby sme si povedali teda áno alebo nie, a keď áno, za čo, do jakej formy a kedy to odovzdáme ľuďom. Vyriešenie rebusu s menom zimný štadión bude zrejme závisieť od stretnutia so žilinskou firmou Hupro. Teraz je priorita naozaj možno pokúsiť sa nanovo postaviť halu, ak je ochota zo strany subdodávateľa, a keď táto ochota nebude, tak budeme hovoriť o ďalšej alternatíve. Či úsilie samosprávy padne na úrodnú pôdu, sa ukáže už o pár dní. Piatok 13. marca je dosť magický dátum na to, aby zakliatú stavbu už niekto odčaroval.